Ahojte, v tomto videu sa ide viazať olivový perdigón. Začneme tým, že si nášik upevníme viac niť olivovej farby. Prebytočný koneček si odstrihneme, s niťkou sa začneme až dozadu, niekde sem. Ďalej si zoberieme zo pár štetov, najlepšie z kohúta. Takto si ich upevníme k háčiku. Ďalej môžeme použiť pavie pierko alebo takú lesklú nitku a pripevníme si na háčik. S nitkou sa dostaneme až dopredu. A následne budeme kružkovať škubané pavie pierko alebo nitku dopredu. Vpredu si upevním a prebytočný konček môžem odstrihnúť. Urobím si uzlík. A môžem odstrihnúť aj nitku. Ďalej si zoberiem červenú nitku a zvýrazním ňou hlavičku. Urobím si uzlík. Potom si celé telíčko zalakujem. Mužku mám hotovo, už nám stačí iba zobrať k vode a otestovať. Ak sa ti video páčilo, nezabudni aj like, odber a do komentáru napíš, ako ju vieš ty.